Modlitba pápeža Františka k svätej rodine. Ježiš, Mária a Jozef, vo vás kontemplujeme žiaru pravej lásky. Vám sa, plný dôvery, zverujeme. Svätá nazaretská rodina, urob aj z našich rodín miesta spoločenstva a večeradlá modlitby, opravdivé školy evanjelia a malé domáce cirkvi. Svätá nazaretská rodina, nech sa viac v rodinách nezakusuje násilie, uzavretosť a rozdelenie. Každému, kto bol zranený alebo pohoršený, nech sa čoskoro dostane útecha a uzdravenie. Svätá nazaretská rodina, nech budúca biskupská synoda dokáže všetkých nanovo upevniť vo vedomí posvätného a nedotknuteľného charakteru rodiny, jej krásy v Božom pláne. Ježiš, Mária a Jozef, príjmite a vypočujte našu prosbu. Amen. Túto modlitbu nájdete v knihe Tebe sa zverujeme, svätý Jozef.